Ahojte, volám sa Mária, pracujeme v Martinuse ako kníhkupec. Rada by som vám odporúčala zo pár knížiek, ktoré mňa teda veľmi oslovili tento rok. Plus vám odporúčala jednu srdcovú, ktorá mi je veľmi blízka. Dobre, takže ako prvý titul som si pre vás pripravila knihu Večne spievajú lesy, ktorá vyšla v dotlači po 40 rokoch v pôvodnom preklade. Vydalo ju vydavateľstvo Tranoscius. Ide o príbeh, ktorý sa dotýka norského vidieka. Ide to teda o čistokrvnú ságu z prostredia Norska. Ide tam o lásku, o intrigy, o tú drsnú prírodu a o to, ako človek sa musí vysporiadať častokrát s ťažkými vecami, ale aj s tým, že život je prosto taký a musíme ho taký prijať. Nie vždy je prosto krásny. Ako druhý titul som si pre vás pripravila komiks Fakt ze Sarajeva, aby som vám aj ilustrovala, že nie vždy sú komiksy iba o tom Batman vs. Superman. Tento komiks by som hlavne kvôli jeho tematike, teda, že spracováva tematiku vojny v Sarajeve, o ktorej sa nie až tak veľmi rozprávalo doteraz. Je to naozaj veľmi dobre spravený komiks, kde prioritne neočakávate nejaké krvavé scény alebo podobne. Mňa neskutočne oslovilo aj z toho dôvodu, že vlastne téma vojny ako tak mi je veľmi blízka, preto odporúčam tento komiks aj čitateľom napríklad kníh z edície Absint, pretože je spísaný takou reportážnou formou. Vychádza zo skutočných udalostí, ide tam o postavu Bosňáka Ervina Rustemagiča, ktorý posielal svojim priateľom faxy. A hlavne teda autorovi tohto komiksu Joey Kubertovi, ktorý to úplne nádherne spracoval do niečoho, čo vám vyrazí dých svojou autentickosťou a tým, že to vo vás zanechá neskutočne silný pocit, na ktorý nezabudnete. Takže ako ďalší titul som si pre vás pripravila niečo trošku iné, ako je Bellatria. Ide o titul Kybernemoc od Manfreda Spitzera, ktorý je v Nemecku známy ako psychiater, ktorý sa zaoberá vlastne dopadom digitálnych médií na naše zdravie. Kybernemoc je kvázi pokračovaním jeho prvej knihy Digitálna demence, ktorú by som veľmi odporúčala inak pedagógom a taktiež i rodičom detí predškolského veku. V kybernemoci rozvíja hlavne súčasné smartfóny, Facebook, teda sociálne médiá a podobne a to, aký majú na nás dopad. Nie je tam nič nové, o čom by sme nevedeli, ale stojí to za prečítanie, pretože si uvedomíte, že niekedy naozaj s tými médiami trávite viac času, ako by ste mohli a má to dopad na vaše zdravie a nielen vás, ale aj vašich detí. Ako ďalší titul, tu mám niečo pre mňa veľmi špecifické, pretože ide o autora Ernesta Theodora Amadea Hoffmana a jeho knihu Noční kousky, ktorá v preklade s českom vyšla až po 200 rokoch. Vlastne ešte doteraz nebola preložená. Ide o autora, ktorý sa považuje za jedno zo zakladateľov typického klasického hororu, takže aj tieto Noční kousky sú príkladom krásneho klasického hororu, žiadne krváky alebo nejaké súboje. Je tam krásna spirituálna duchárčina, proste niečo úžasné, ten jednoduchý štýl, akým píše, veľmi príjemná vec na také nočné čítanie, odporúčam. Teraz by som vám veľmi rada ukázala niečo, čo sa zároveň zapísalo vlastne do mojich srdcoviek už veľmi, veľmi, veľmi dávno. Avšak po 10 rokoch nám vyšiel tento úžasný komiksový skvost Oscar Ed od autora Branka Jelinka. Je to komiks, ktorý je napísaný v češtine, ale autorom je Slovák, rodinný Košičan. Oscar Ed je príbehom malého chlapca, ktorý sa vybral na cestu vlastne so svojimi rodičmi, ktorí však v prvom rade ani nechcú tak stráviť svoj čas vlastne so svojím synom, ale akým spôsobom dať dohromady svoje rozvratené manželstvo. Už od prvých stránok je vám jasné, že to tak nebude a že Oscar slúži iba na to, aby nejaký katalizátor vlastne ich rozvrateného vzťahu. Putujeme tam somnambulnou krajinou, kde Oscar vlastne z reality veľmi častokrát uniká aj do snovej fantázie a vy častokrát netužíte, že či je to naozaj realita, či sa to deje, alebo si to Oscar iba predstavuje. Preto je úplne úžasný záver, ktorý je otvorený a je vlastne iba na vás, ako si vlastne Oscarové putovanie vysvetlíte. Musím taktiež podotknúť, že kresba, ktorá je v tomto komikse, je úplne dokonalá, perfektná, nádherná. Odporúčam nielen milovníkov komiksov, ale aj ľuďom, ktorí naozaj chcú si prečítať niečo nové, niečo iné a niečo, čo z ich duše jednoducho nevymizne ani z pamäti. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že som vás teda niečím oslovila a že som vás inšpirovala k nejakému výberu niečoho, čo je pre vás netradičné a po čom nevždy siahnete. Ďakujem.